Rozhodla som sa rozoberať poviedku s názvom Svedectvo Miliducha Grk, pobočka neduživého vo veci konca Angálie. Už podľa názvu som bola presvedčená, že to bude nejaká veľmi zvláštna poviedka. Nedávala som tomu veľké šance, to znamená, že sa vo mne prebudili štandardné predsudky, ktoré máme, ale musím povedať, že to bola jedna pre mňa z najlepších poviedok napokon. A preto som sa aj rozhodla, že budem radšej komentovať niečo, čo sa mi páči, ako zbytočne kritizovať niečo, čo sa mi nepáči, lebo aj tak je to stále vec vkusu a zase kto som ja, aby som povedala, ako sa má písať a ako nie. To vôbec nie. Ja som taký ten priemerný čitateľ. No a milý autor, alebo milí autori, tak priemerný čitateľ si o tejto poviedke myslí, že je nesmierne vtipná a nápaditá. A keď už by som mala definovať niečo, čo ma baví z oblasti sci-fi, tak to asi je ten Douglas Adams a všetky tieto skôr vtipné sci-fi ako Stopážov v prúvodce a Restaurant na konci vesmíru a tak. A toto mi absolútne do toho zapadlo. Čiže som sa veľmi pobavila. Mám aj hovoriť, o čom to je? Mám povedať? Čiže aby bolo jasné pre ostatných, ktorí asi nevedia, o čom to je, tak vlastne táto poviedka popisuje retrospektívu, ako to kedysi na Zemi bolo, keď bolo ešte 5 pohlaví, čo už samo o sebe mne zaváňa takým obľúbeným absurdným humorom a hlavne každé to pohlavie zastával ako keby jeden zo zmyslov ľudských, takže dôležitá bola hmatka, hmatu, čiže matka a potom myslím, že odor a gusto a vidovia a audiky. Čo tiež tak na prvý pohľad znelo tak zvláštne, ale autor to písal veľmi vtipne. To znamená, že napríklad sa ma veľmi pobavilo, keď písal, že vyrastal som bez hmatky, len so 4 rodičmi, čo samozrejme ma ovplyvnilo, lebo mnohí ľudia z nekompletných rodín majú pohnuté osudy. A ako napokon vzniklo to, že vyhynuli 3 pohlavia a zostali len 2, a ako nám vlastne tento človek, ten psychológ, ktorý rozpráva ten príbeh, predikuje, že teda ľudstvo nemôže prežiť len s 2 pohlaviami, že to je jednoducho vyradená, zabudnutá vec, ale malo to v sebe aj takú nejakú pointu, takú filozofickejšiu, hlbšiu, že to nebola len taká nejaká placatá halúza, že máme príbeh. A okrem toho to bolo nesmierne zábavné, aj trošku to tak, myslím, že jemne ironizovalo súčasnosť a to, ako fungujeme. Čiže ja som fanúšikom toho, nemusia byť všetky poviedky vtipné, veľmi ma zaujali aj také vyslovene, že hororové, ktoré aj napríklad aj zle skončili, to je tiež fajn, že zrazu človek to tak príjme, že jasné, nemusí byť všetko happy end. Čiže pre mňa je dôležité, aby to od začiatku nejako fungovalo. Keď má byť kritická, tak asi málo nádeje dávam poviedkam, kde som musela sa prehrabávať 4 stranami nejakých popisov. Z niektorých autorov som mala pocit, že boli asi na nejakom kurze písania, kde im povedali, že dôležité sú prívlastky a vety typu s unaveným výrazom tváre nešťastného neboráka vstúpil do polorozpadnutej ošarpanej miestnosti, dýchajúcej nebezpečenstvom a opustenosťou, pričom ho privítal znechutený, osamelý, zatrpknutý vojak. A už som z toho bola tak zmetená, že jednoducho v tej čistote toho vyjadrovania niekedy asi väčšia krása. Takže Grgulovi fandím, ale nie je to jediná poviedka, ktorá sa mi veľmi páči. A musím ešte raz teda povedať, že napriek tomu, že táto bola veľmi vtipná, tak mám pár favoritov ešte medzi takými tými hrôzostrašnými, ktoré ma od začiatku vedeli vtiahnuť a čakala som na pointu.